Dobrý deň, moje meno je Jakub Petráš a vítam vás pri 6. inštruktážnom videu systému Inside Out. Dneska si povieme niečo o tom, ako zaplatiť vystavené vyúčtovanie systému Inside Out. Toto video je venované pre hráčov, čiže ak ste tréner alebo manažér klubu, môžete toto video preskočiť. Po vystavení mesačného vyúčtovania vám ako hráčovi alebo rodičovi príde na vašu e-mailovú schránku e-mail takéhoto formátu. Máte tu napísané vaše meno a hodnotu mesačného vyúčtovania za daný mesiac. Máte tu aj to účtovné obdobie napísané a váš nový stav účtu. Tieto dve hodnoty sa môžu líšiť v tom prípade, ak by ste mali na svojom účte nejaký zostatok z minulých mesiacov a v tomto prípade treba zaplatiť len váš záporný stav účtu. Je to tu aj všetko napísané. Platbu zaplatíte najlepšie cez váš internet banking, a to buď vyplnením manuálne, čiže napíšete IBAN klubu, ktorý je tu napísaný, a hlavne treba uviesť variabilný symbol. V prípade, že máte mobilnú aplikáciu, najjednoduchší spôsob je nasnímať QR kód a všetky údaje sa vám vyplnia automaticky. Ak sa vám suma nezdá a chcete si ju ešte skontrolovať, je tu priložený link na mesačné vyúčtovanie, v ktorom si môžete skontrolovať, za čo vlastne budete platiť. Stačí na to kliknúť, presunie vás to na prihlasovaciu stránku systému, vyplníte svoje meno, prihlasovacie a heslo a automaticky vás presunie do vášho vyúčtovania. Čiže tuto vidíte vaše vystavené vyúčtovanie, vidíte tu každú jednu položku, za ktorú treba zaplatiť, a vidíte tu výslednú sumu. V prípade, že budú tam nejaké nezrovnalosti, treba kontaktovať vášho manažera klubu. Keď si chcete pozrieť staršie vyúčtovania v systéme, treba ísť do sekcie vyúčtovania a moje vyúčtovania. Tu vidíte vlastne všetky vyúčtovania, ktoré vám boli vystavené v danom klube za dané obdobie, ktorom si nastavíte ten filter, a týmto knoflíkom sa dostanete do svojho účtu. Vo svojom účte vidíte všetky zaúčtované položky, čiže zatiaľ tu je iba jedna, ale v podstate bude tu všetky vaše pohyby v systéme Inside Out, ako kreditové, tak aj debitové. V momente, ak zaplatíte platbu a váš manažér klubu ju do systému zaúčtuje, bude tu tá platba zobrazená takisto. Dobre, ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie.